Čau, ja som Toblec a vítam ťa pri mojom ďalšom videjku. Dneska ti poviem o taktike s tukanmi a nejakou tropickou rastlinou. Je to taktika o tom, že vlastne tukani a sprinklery ti pomôžu vypestovať obrovské rastliny a táto taktika sa teraz extrémne vyplatí. Ale predtým, než vám poviem, o akú taktiku ide, tak nezabudni nahodiť odber, like a my sa môžeme vrhnúť na video. Ako som už teda spomenul, tak budete potrebovať nejaké teda tie sprinklery a nejakých tukanov. Tukani sa vlastne dajú získať zo rare summer eggu, počkajte, áno, z tohto vajca môžete dostať tukana. A presne odporúčam vám, pokiaľ môžete, tak 3 tukanov a najlepšie môžete mať 8 tukanov. Takže pokiaľ budete mať 8 tukanov, tak to bude veľmi dobré a bude vám to extrémne boostovať tú rastlinu a jej rast. No a potom budete potrebovať ešte sprinklery, ktoré nájdete teda v gearshope. Sprinklery budete potrebovať jeden master sprinkler, jeden godly sprinkler a jeden advanced sprinkler a jeden basic sprinkler. To sú všetky sprinklery, ktoré budete potrebovať, nič viac. Ľudia, postup, ako to budete robiť, je následovný. Naháďate tam sprinklery od master sprinkleru po basic sprinkler a potom už len vlastne si tam zasadíte nejaké to vaše tropické semienko. No a tí tukani robia to, že asi minútu a pol majú, alebo 2 minúty, nejak takto to je, že každú 1 až 2 minúty majú šancu na to, že proste zväčšia tú vašu rastlinu o 1,53 krát. A to sa celkom dosť vyplatí, takže čím viacej ich máte, tým to je lepšie. A potom už to vlastne stačí iba odpojiť a budete vašu obrovskú rastlinu môcť mať na svojej záhradke. To by bolo asi v tejto menšej taktike všetko. Ja by som ťa chcel veľmi poprosiť, že by si dal odber a taktiež like, pretože sa snažíme dať 100 odberateľov. A taktiež dúfam, že sa ti toto videjko páčilo a pokiaľ hej, tak môžeš napísať nejaký komentár. A ja by som tu teda už toto videjko ukončil a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau, čau.